Slnko svieti, ale zima ešte vlieza pod nechty. Poďte so mnou, prenikneme cez túto dieru na staré pohrebisko. Tu vidíme pánt. Ten pánt svedčí o tom, že v tejto diere kedysi bola železná brána, ale chamtivý Pepa ju v 1971 odniesol do zberných surovín a peniaze, ktoré za bránu dostal, prepil a prejedol. Krtkovia, tu vidíme krtince, mnoho krtincov. Krtkovia sú aktívni a otázka je, ako hlboko sa dokážu pod zem vkrtkovať. Dostanú sa až do 2 metrov? Dostanú sa k úmrlcom? Neviem, ale možno nejaký prírodovedec na to vie odpovedať. Poďme však k Sally. Áno, k Sally. Nás zaujíma Sally a jej hrob je tu. Sally Glaserová zomrela v tomto roku. Už 115 rokov. Jej telo leží 2 metre pod zemou. Keď sa Sally narodila, väčšina súvercov v židovskej náboženskej obci zhýkla. Prečo zhýkli? Lebo Sally mala 6 prstov na ľavej nohe a 6 prstov na ľavej ruke. A niektorí Židia hovorili, že to je znamenie dobra, že to je veľké znamenie a ich náboženská obec bude pozdvihnutá. A iní Židia hovorili, že to je varovné znamenie, že prídu vojny a hlad. My však vieme, že táto Sally kvôli svojej zvláštnosti, kvôli svojej anomálii prišla k šťastnému životu, pretože sa za ňou chodili radiť rôzne ženy, ktoré mali rodiť, a chodili sa za ňou radiť muži, ktorí sa chystali uzatvoriť obchod a nosili naturálie. Jeden chleba, druhý maces, tretí ovocie, štvrtý zeleninu, 5. zajaca. A Sally dobre žila. A keďže Sally nebola iba bytosť cnostná, ona teda bola veľmi zbožná, ale mala pudy. My ľudia pudy schovávame. A táto Sally mala tiež také obdobia romantické, že sa niektorým Židom potajomky rozkročila. A tí Židia potom, keď sa odužili alkoholom, vínkom v hospode Eduarda Selbstückera, tak sa pochválili, že oni mali rozkročenú Sally. Akcentovali, že mala 6 prstov a tým chceli o sebe povedať, že sú výnimoční muži, pretože mali 6 prstú súložnicu. A tento príbeh už dávno odvial čas. Sally a jej súložníci tu ležia 2 metre pod zemou. 2. A navštevuje ich iba tento Krtko.